video bude fakt dobre, lebo toto video bude zároveň aj prvé video na tomto channeli. Toto video bude pekne, krásne Grove Garden, lebo je to teraz veľmi trend a čo by som ja neurobila pre niečo trend. Proste moji spolužiaci ma na to naviedli, že ejo, sa poď si zahrať Grove Garden. A ja taká, to nie je niečo som Marina, ako tie také hry, že Adobe, neviem, jak sa to volá, že niečo so zvieratmi, že máš velička a to. No a nakoniec ma to začalo aj celkom baviť. No tak teraz som natočila toto video, lebo môj Minecraft je pekne zlý, lebo ja som si proste išla, bola som v tom, že zahrajeme si Lucky Bloky v Minecrafte. No proste som išla na Minecraft, no ako keby som normálne išla Lucky Bloky robiť a no proste hrať Minecraft Lucky Bloky a proste nemala som tam ani svoj skin, ani proste ma to hneď ako keby, ja som proste dala a proste mňa to dalo head. Že ako som už to išla hrať a proste mne to zatvorilo tú ikonu a proste sa mi to aj sekalo a proste mi to nechcelo nič urobiť. Lebo ja som skôr Minecraft, ako by som chcela natáčať, len sa mi tam niečo pokašľalo, takže budeme robiť toto. A ja som mala fakt nervy, keď sa mi to urobilo. No, prepáčte, že tu tak skáčem, aj to nuda, ale som docela dlho nehrala Grove Garden. Tak. Mám plný inventár, takže pôjdeme si to predať do sílu. A ideme hovoriť. Good iron to seal? A ja odpovedám... I want to sell my inventory. To koľko peniazí mi dá? Docela, ako nie až tak veľa, ale docela dosť. Dobre, takže čo si kúpime? Chcem všetko si kúpiť. Už skoro je všetko, no stonks, vy ste šalení. Ty, čo tu so mnou hrajete, vy ste šalení, že no stonks, vy ste asi trvnutí. Prepáčte, že tu nadávam, ale ja proste potrebujem money. Všetko míňam. Garden, pôjdem na môj garden. Prepáčte za za chrpnutý hlas, ja som trochu... A bolo by som veľmi rada, keby ste mi dole do komentárov napísali, že ako ďalšie video, čo mám natočiť. Lebo proste ja potrebujem, aby ste mi niekto poradili, aby som ako bola istá si, že ako niekto to bude sledovať. Lebo ja potom vydám video vystrihané, neviem čo, a nebude to mať ani jedno zhľadnutie tak pekne ako. Budem vyčerpaná z ničoho. Viete, preto sa tak pýtam vás. Zbieram sú blueberries. No a videla som už väčšiu. Zbierame. Ja som si všimla, že aj slavnejšiu youtubery hrali Grove Garden. Je to teraz trend. A dáme si taký cieľ, že budem hrať Grove Garden, až kým nebudem mať 400, no chápete, budem mať 400 000. Teraz mám 256 000, alebo čo to je? No a teraz to budem mať 4, ja budem hrať, keď nebudem mať 400 000, dobre? Dobre, to bude aj na miniatúre asi, že hrajem, pokým nebudem mať 1000, dobre? Aspoň. Hrajem, dokým nebudem mať 400 000, road 400 000. A ešte som chcela povedať, že road to 100 odberateľov. Chcem dosiahnuť 100 odberateľov za 2 mesiace, alebo 3. Dobre. Takže dávajte tam tie odbery. A toto, keď vás teraz naštve, čo vám poviem, tak to je
nová chyba, lebo on to povedal, v jednom videu povedal, že sa ho pýtali v Asku, že to, jak sa volí, že nejakú radu pre začiatočníkov. No, a on povedal, daj odber, lebo skapitulovaná. Tak ja vám tak poviem. Nie sú taká rozda, ale keď mi to poradil, no tak dajte odber, lebo skapitulovaná. To je len sranda, nič sa nestane, keď nedáte odber, samozrejme. Ale proste, tak povedal mu, tak urobím. Počkaj, prasiatko. Hej, čo robíš? Hej, ja ťa chcem dať napapkať. Hej, stoj ty čuňa. Čuňa. F. Počkajte, kde je F? Dobre. Ideme to predať. Tak, go, I need to sell. I want to see my inventory. Teraz už musím šetriť, lebo ja to nikdy nedocielím. Tá challenge je podľa mňa ťažká. Kedy by som sa odhalila, tak by som sa odhalila až tak 100 000 odberateľov. Takže dávajte tam tie odbery, keď chcete, aby som sa odhalila. Tomato. Všetko zbierajme, jak šalený. A samozrejme, no, nie že samozrejme, ale dávam takú challenge. Skúste dať odber nosom, lebo 90% ľudí to nevie dať, alebo 70%. Takže skúste to dať. A keď sa vám to podarí, tak sa s tým pochválte dole v komentároch. Určite budem zvedavá. Mne sa to osobne už podarilo. Ale vám, dobre, nebudeme nakupovať, ale vám sa to nemusí podariť. Dobre, to je jedno, či ste na počítači, alebo či ste na mobile. Aj na počítači viete dať odber nosu, lebo proste po myšku. Takže dajte a píšte potom do komentárov, či sa vám to podarilo. Takže pozbierame. Ja nechcem byť proste ticho, lebo proste to je úplne najhoršia vec, keď ste ticho na videu. Čuňatko, nesi hľadné, asi nehľadnem, to je asi, viete, to je asi úplne že jedno. Ale ideme si tu pozbierať všetké veci. Jupi. Hej, ja som sa zasekla. Ja som sa bugla. Ja nechcem ešte končiť video. Aha, dobre. Ešte nechcem končiť video tak skoro. Ešte mi neprešla aj možno, že 5 minút. Poďme predať. Chceme mať peniaze rýchlo, lebo I want to see my inventory. Hej, ja to nedám do konca videa. Nič si nebudem kupovať, ja už vždycky tam idem, aj tak si ešte kupujem. Dobre, nič si nebudem kupovať, proste musím nazbierať peniaze, lebo som si dala taký ťažký challenge, ktorý možno, že ani v tomto videu nie, ale proste som dala taký challenge. Ale keby to už bolo fakt viac než 20 minútové video, alebo 30. Čo toto je? Neviem, je to asi na hlavu ten Minecraft, lebo ja nechápem, niekedy tu proste vyskakujú proste launchre Minecraftové. A ja proste mám originál a mňa to strašne štvalo, potom si ľudia mysleť, že ja mám akože fake. A potom sa mi za to ako smejú, že mám akože fake, ale mám originál. Pritom potom ako oni hovoria, že mám fake, lebo to možno launcher, ale pritom mne to tak reklamy vyskakujú, viete, lebo ja raz som mala taký challenge so spolužiakmi, že mám si založiť launcher, účet, keby taký proste challenge bol by, necháme mať
potom sa mi to možno, že niekde si, keď budem nejaké seedy objavovať v Minecrafte, takže si dám taký fake účet kvôli tomu, taký, lebo proste, aby sa mi nepopabral, alebo niekto nenabúral do toho môjho reálneho. Lebo potom je to škoda peňazí a tých vecí, čo som tam mala, samozrejme. Pre part 2 dajte like a odber. Čus!